Začíname indíciou. Prechádzka. No, prechádzka. To je jasné. Umole, jasné. Dobre, Mirko, a kde, v ktorej krajine najviac? Počkaj, ešte máte čas, chvíľu. Jasné. Naši diváci dostanú tú šancu. Aby to videli alebo nevideli, je samozrejme na vás. V prípade, že nechcete, ešte sa nepozerajte, kým nezaznie druhý gong. Teraz zaznel a ideme hádať. No, koho? Ja som mu prvý lichotil. Vybral si mňa. Niečo robím zle. Bodaj by ste mali spolu fotku. Ježkým len fotku, dobre. Keď sme mali spolu dieťa, to by bolo horšie. Tak ako pardon, postal sa do radu. Je nás to viac. Že nikto nedokáže počítať tak rýchlo, ako chlap, ktorý stretne svoju bývalú s kočiarom. Ahoj. Ahoj. Mami, kúp mi zmrzlinku. Za to, že žijem s tvojim otcom, mi nemusíš hovoriť mamička. Stačí tak normálne menom. Fero. No. Zlato, som tehotná. Čo myslíš, čo to je? Chlapec, dievčatko? Vtip. Dobre. Miroslav, ste model? No a čo? Miro! Je toto možné? Wow. Nedali nám šancu veľmi. Tak prechádzka, pomole. Myslíte, že s tými okulárkami nás odžubete? Čo ste? Aj stá treba vedieť, by bola ťažšia indícia. Jasné, áno, áno. Taká istá. S touto tvárou mohla byť indícia netopierať, tak sme to uhádli. A volá sa celým menom, teda v prípade, že by ste ho niekde videli, tak sa volá Miroslav Čech. Modeling je sen žien. Neviem teda, či aj mužov. Vám sa to stalo ako? Bývalá priateľka mi o tom povedala, o nejakom castingu, ktorý sa konal a bývala, tak sa stalo. Bývalá priateľka je bývalá modelka? Nie. Keď človek behne do modelingu, už má potom bývalé priateľky iba? Ja mám normálnu partnerku a... A nežierli trošičku? Nie. Že sa pohybujete vo svete veľmi pekných žien? Ja, ale podobne, to sa, Vladko, teda... aj ty pohybuješ, keď ja sme tu ja so Zdenkou. No, Zdenka, keď tu je, tak. Tak treba uisťovať. Keď som hovoril o tom, že či sa pohybujete aj vo svete, kde je to náročnejšie? Na Slovensku alebo práve za hranicami? Pohybovať sa. paradoxne možno na Slovensku. Sú náročnejší? Kritickejší. K čomu? Máme jedné budžety, tak by som začal na Slovensku. Za menej peňazí, viac muziky. Tak. A ja si myslím, že chlapský modeling sa dá robiť veľmi dlho, lebo chlapi, keď aj zošedívejú, tak ono je to veľmi sexy a môže to byť zaujímavé. A to je pravdepodobne z môjho pohľadu výhoda oproti ženám. Ja už len na to čakám, keď poriadne zošedívejú, aby som mohol začať robiť modeling. Seniorský modeling. No, toto ti chýba, nám všetkým to chýba. Dobre sa tam platí? Dobre. Že či má význam o tom uvažovať? Však ešte trošku zošedivieme a už to bude fajn.